Gymnázium Kráľovský Chlmec, štartovacia čiara tvojej budúcnosti. Môžeš si klásť tie najvyššie ciele. Pomôžeme ti ich dosiahnuť. Logické myslenie je cestou k veľkým úspechom. Aj ten najjednoduchší krok ťa môže priviesť k riešeniu. Molekulu benzínu vynašli už pred 100 rokmi. Ty môžeš byť autorom paliva budúcnosti. Staň sa členom svetoznámeho tímu. Pracuj aj ty pre Google. Odhodlanie a kreativita nech sú tvojím krédom. Zachraňuj životy. Môžeš stáť pri zrode veľkých vecí. Formovať budúcnosť ľudstva. Svojím umom dokážeš skrotiť akúkoľvek silu. Daj reálnu podobu svojim snom. Otvárajú sa ti brány svetových televíznych štúdií. Staň sa hviezdou filmového priemyslu. Peniaze nie sú všetko, ale je dobré vedieť s nimi hospodáriť. Tvoje úsilie je tvojou najlepšou investíciou. Koľko jazykov vieš, toľkokrát si človekom. Znalosť cudzích rečí ti umožní podmaniť si celý svet. Zdravé telo a veselá myseľ v dokonalom súlade. Aj vo svete športu môžeš dosiahnuť všetky méty. Príležitosť ti ponúkame my. Rozhodnutie je v tvojich rukách. Gymnázium Kráľovský Chlmec.